Greetings, loved ones. Let's take a journey. Dobre, tak ja vás vítam pri druhom diele na hru Game Death Tycoon. Tak, rovno môžeme začať, ako vidíte, už som stal do češtiny. Tak keď som to teraz hral v angličtine, takže budem si tom čo tam je. Dobre, minule sme vydali hru Cowboy, ktorá vyzerá, že nie je moc úspešná. Teda, sorry. Dajme si nejakú zákazku rýchlu, aby sme dostali nejaké tie research pointy. Sa rýchlo sa pozrieť, že som robil teraz záhry. Dobre, toto bola hra Warmaker, dobre. Tak vytvoríme si, už máme engine spravený. Áno, mám, dobre. Prepáčte, dlho som to nehral, mal som si to pozrieť predtýmto. Vyskúvame si niečo nové. Alebo si nevyskúvame niečo nové. Môžeme si dať low, ten by mal byť sranda, aj keď úplne nepotrebujem. Pena spotrebovala nedávno zvesti o hernú konzolu. Oznámila Master B, neviem, 5 to asi není. Spoločnosť sa nechala počuť, že Master 5 bude technologicky nadradená a masívne úspešná v testovní Nintendo. Okay. Nezájemné, tak to budeme už len preskakovať, lebo tam píšu väčšinou texty, ktoré vás sa zaujímať, kým sám nemáte konzolu, čo ja dúfam, že stihnem, ale pochybujem. Dobre, už mám skoro milión, sa hodí. Low simulátor, čo to dáme? Lovecký simulátor. Dáme to sám na K64, lebo taká dobrá, no. Určite sa to nebude hodiť na PS, lebo to je simulátor a na PS simulátor nehodí. Dobre, dáme hrateľnú zelenú konč, trochu snižšie príbeh. Dáme nejaký najmenší. Dobre. Dizajn úrovni. Ak to bude dialby, tam si nevie dizajn úrovni. Dáme na úroveň 2, no to niečo dáme nižšie. Už dizajn úrovni to bude, že ulov zviera, skús to, ak to dáš dobre ty. Keď si to znižíme grafiku, tak necháme a... Dobre. Neškrab sa na hlave zase. On to má tak strašne rád škraba na hlave. Dobre, sprosol sme vznikli loďský simulátor za tých 65 rokov, čo mám na to minulé týto. Rýchlo sa pozriem. Ja som simulátory robil len tu. Nie, nebol som. Dobre, vydávaš na novíš konzolu. Nezájem. Ale to je nová kombinácia, výborne, nejaká XPčka. Rovno si dáme výskum, rovno si dáme romance. Dáme si cieľovú skupinu. Tisíčina, ako je recenzia. Poď, niečo lepšie ako 0,8 je dobré. Ty kokos, to som nečakal od tejto hry. No minule, keď som robil lovecký simulátor, to bolo ešte v tomto save, ktorý je tam, ktorý tam už není. Tak to bolo zase na Angel. 8,5 je v pohode. Je to 8,5, že nie som retardovaný. Ale... No, ako náhle budeme mať milión, tak pôjdeme do tej druhej budovy. A ak skrachujem, tak to bude smutné.
Testování hry. Dobre. Stíham to vôbec? No stíham, jej. Teraz môžem vyskúmať romanci. Nie, som si chcel vyskúmať. Ja som klikol, ja mi skliknem taký 1000 krát. Bez toho, aby som klikol na to, čo som chcel. Nevadí. Že dali pokračovať v tom fejlovaní tejto hry. Dobre. Výskum dokončený. Dobre, vytvoriť novú hru, dáme to pre dospelých a dáme Román Bož. Čo prečo nie? Poď platforma. Asi to znova dáme na ten G64. Takže neviem prečo nie. Zase naopak bude úplný fail tento Román Bož. Dobre, engine dáme whisky, hrateľnosť aj tak z nejaký behový dáme vyššie ako hrateľnosť, pretože je Surgeon Simulator. Neviem to, že to je romancia. Dobre, pár hier, už sme na milióne. Umelú inteligenciu dáme vysokú dizajn, nie. Pôjde hlavne o dialógy. Čo je prvá hra, kde dávam dialógy na prvé miesto. Dizajn sveta asi tak. Stvom sa zmenil. Repres, OK. Nejaký rozhovor, buď áno, buď nie, a aj tak tam väčšinou nepovie to, čo vy som chcete. Dobre, že si pozrieme si, čo sme hovorili. Myslel si, že ľudia chceli OK. Bla. Mám zájem 13. Hype mám taký dobrý. Úžasné. No každopádne casual hry, ktoré si teraz nikdy nebudem robiť, až kým nevidím mobil. A vtedy ich aj tak budem robiť dosť málo, tak ani nemusím si to vyskúmovať teraz. Pretože nemám nový rekord, aký mám nový rekord? Že aký mám rekord, nie že aký mám super hrdinové a to je kokos, už viem čo. No poď. Hezký zážitek. Áno. 675. Hezký zážitek. Super rodinové, viete, že spravíme, vytvoríme novú hru, to bude super hrdina pre deti. Super! Spider-Man? Dobre, ne. Super. Dáme to na test, a nedáme to preťaľné trošky. Dáme tam RPG, dáme tam Gain, zase tam to 2DV2. Najnovšia grafika. Hrateľnosť sem už musíme zvýšiť príbehový tam. A príbehový zvýšime ešte viac. Poď. Maj. Milión technológie, milión dizajnu. Dnes Inventor znamená, že sa chystajú vydať prenosnú konzolu s názvom GameLink. Zariadenie vyjde s výmennými kazetkami, monochromatickým displejom na zelenom pozadí, zabudovaným reproduktorom a dokonca s podporou hry viacerých hráčov cez káblové pripojenie. V porovnaní s počítačom s ostatnými hernými konzolami je GameLink nevýkonný, ale nižšia cena a úžasná prenosnosť si nájde mnoho zástancov. GameLink sa dostane do predaja ďalší mesiac. Dáme takto momentáciu medzi, zase dialógy budú dlho na spodku. Dobre, vývojová fáza 3. Dizajn sveta tam chcem dať vysoký, grafiku pod zvukom. No, uvidíme, ako sa nám bude dariť. Sme v
Stolty. Stolta najlepšia firma, ktorá dávno už nie sme. To Stolta najlepšia hra, ktorá sa predávala. Hej, trochu aj do technológie by si mohol dať. Trošku. Nie? Nechce sa ti? Dobre. Nejdem sa notiť. Nová roveň, skoro všetkého. Pod 3D grafika. 3D grafika. Super. Veľmi dobrá. Výborne. Dobrá hra. Samé lobby, keď mi dáš 8 ešte nie, tak to bude 7.25, to je tiež dobré. Nemám žiadny problém. Super, vydá. 7, zarábaš menej ako Roman. Grafika V1, spravíme si engine s grafikou V1, dáme N, 2. Rýchlo, tam milión vecí, pum. Pumpuj. Potrebujeme rýchlo 1 milión. Ale nepotrebujeme to rýchlo, ale chceme to rýchlo. Alebo? Neviem. Dobre. Prvé hlášenie, bla bla bla, marketing bla bla. To sa nám marketing si ešte netreba nutne dať, tak nemáme dosť fanšikov na to, aby sa to hodilo. Diagnostice. Nemáme skôr dostatok peňazí. Rýchlosť zákazku. Ktorú možno stíhaš, možno nestíhaš. Pravdepodobne stíhaš. Peniažky, ďakujem. Nová hra. Ešte nie nová hra, počkať, vyskúmajme. Téma Votrelci, to je ako mimozemšťania? Nie. Ako Votrelci? Boha. Počkaj. Ako Votrelci, lebo je... Ja si nepamätám Votrelcu, že by som mal. No to je som mal po anglicky, tak to môže byť. Práve ako mimozemšťania, dám Votrelci, akcia, ale nepoužijem 3D, ale použijem 2D. No dobre. Alíci. Použijem 2D grafikové 2. Bude taká... K čomu sa to prirovná k Metroidu? Ďakujem. Veď, prečo chcem milión? Prečo chcem milión? Milión! Hrateľnosť veľká, príbeh úlohy menší, proste zabíjaš. To je dôležité. Ale asi to nebude tak, jak predstavujem, bo to sem 1. Manuál nejde mať. Ak sa nemýlim, ešte som nikdy nemal nul. Dialog menší, omalý, technicky vysoká, dizajn úrovni ešte trochu nižší. Tento grafika, dizajn svetlo, tak. Dobre, tak ešte jeden do dizajnu by sa hodil, ak je to možné teda. Poď tam to, teraz do dizajnu. Áno, presne tak, dobre ty. Dobre si vybral, pane. Na konci roku 5 už by sme mohli byť v tomto. Neviem hovoriť. By sme mohli byť v tej novej tejto. Dobre, sa na to. Až aktuálna hra je výborná. 985, áno, že ďalšiu túto by sme mohli byť v tej novej miestnosti. Sa bude dosť. Nový rekord. Áno, chcem ísť do novej kancelárie. No, teraz som spravila Alíci. Alíci mi bude dosť zarábať. Dobre, čo spravíme? Nemôžeme si ešte obsadiť pozíciu, lebo musíme... No, dobre.
Musíme školeničko. Musíme vyskúmať. Ja musím sa naučiť túto vec. Líci má takú úplne úplne úžasnú túto. Sme prvý na trhu! Tam tum, parapi. Sme druhý. Ešte klesneme asi, hej. Veď chcem aj nánuť prvého zamestnanca, ale nechcem zase, aby bol moc. Neviem. Uvidíme, čo dostaneme. 35 mesačne. Dobre. Nechcem strednú hru. Chcem si vytvoriť novú hru. Novú hru z... Kokos, úprimne neviem. Vláda... Môžem spraviť cykl? No. Spravím si ešte rýchlo zákazku kapky v mori. Lebo to znie úplne dobre. A keď to teraz budem musieť robiť sám, lebo on ešte musí mať to. No, tu asi teraz písali, že ten G64 pôjde na bankrot. Čo je dosť zlé. Teda nie je to zlé, lebo ten BPC nebolo také známe, ale... Hej, to je jedno. Teda spravíme si... Nespravím si novú hru, keď ešte nemá plnotu cíleň. Dobre, rýchlo. Nejaké tie kontrakty. Aj keď sa škrabe na hlave zase, lebo sa tak si rozhodol, ja neviem, prečo sa chce stále škrabať na hlave. Asi sa mu to páči. Posledné, to asi nesníham, možno hej. Asi nie, nevadí. Možno hej. Možno. Áno, či nie. Ale áno, stíham v pohode. Dobre, rýchlo vyskúmame Vietnam na výskum, pretože ty to potrebuješ viac. Mesto, nemám 5, dobre. Dáme novú hru, tá sa bude volať, že Mesto stratégia. Bude to dobrá hra. Dúfam. Vytvoríte novú hru, Mesto stratégia. A dáme to, že City Builder. Že prečo nie? Dáme to na PC. Tak chcem dávať na PC. Do PC teraz ešte nemá myšku. Nevadí, tak to dáme na PC. Úprimne neviem, počkaj. Si neviem pozrieť svoju, že som papier, som si všetko zapisoval. Bol som úplne zardovaný. Potrebujeme tam gameplay, to už máme, a potom engine tiež. Engine je lepšie ako priveľový. Dobre. Toto bude dobrá hra. Dobre, design úrovni by som dialog môžem znižiť, zvyššie, no je to trošku znížiť. No. Ale dosť mrzí že nemáme vôbec žiadny balans medzi tými dizajnom a technológiou. Ako ešte to nie je tak veľa, lebo podľa mňa skôr už tam budú rozdiel niekedy aj 100, ale už preto, lebo tam sú že 1400, 1300. No, to nevadí. Hlavne, že máme nový rekord, máme publish. Pripravená na čo? Dáte výskum zasa. Výskum na stredné hry? Nie. Neviem ešte robiť strednú hru, na čo by sme ešte išli. Na čo by sme išli robiť strednú hru? Hej, ale vygenerovať spravo hore, to by sme mohli robiť. Lebo za to dostávam free tieto. Ďalšia dobrá hra. Darí sa mi. Nádhera. Tak toto je 8
a pol. Ne, 8,25, nevadí. Aj tak je to strašne dobré nápad, aby to bolo dobre. Petrelci a akcia sú výborná kombinácia. Dobre. Stebler. Romantoš. Mne sa ani neviem, prečo to zobrali. Teda prečo spravili z toho nejakú inú hru. Prosto porno určite. Dobre. Môžeme ešte spojiť zákazku. Dobre, zákaz. Neviem hovoriť. Až na to. Ahoj, nemáš zač, ahoj. 500 fanúšikov, čo je konkrétne 1/10 mojich fanúšikov, alebo 1/11. Teraz už teda nie je na 11, ale to nezabolo. Čo spravíme za hru? Stredovek a... Môžeme už vyskúmať cyklu? Tak. Prosím ťa, vyskúmaj, môžeme vyskúmať cyklu, prosím. Nemôžem, ale môžem vyskúmať lepší herný požitek. Máme lepší herný požitek, mne sa bude hodiť. To sa bude hodiť, veď proste to je veľa lepší herný požitek. Máme lepší pôžitok z hry. To je úžasné. Dobre, je to dobrá kombinácia. Penaos má novú hernú konzolu, ktorá má výjsť za 2 mesiace. Penaosis už bude mať 16 bitov grafiku a sľubuje nový zážitok vďaka lepšiemu zvuku. Počkáme, kým bude 16 bitová grafika a dovtedy si budeme dávať školenie. Konkrétne školenie. Toto je jasné, že je design, toto je speed, toto je výskum, toto je 2 a to bude technológia. V tom poslednom, či už môžete mať, už majú len 4. Tak to je tiež výskum. Dobre. Čekujem o tých herného vývoje, dobre. Blablabla. Zvláštne, dobre, tak teraz nevieme vôbec robiť hry, keď je to už zvláštne. Ja nemám rád tie zvláštne kombinácie, lebo nikdy nevieš, či to vyjde, alebo nie. A preto to radšej nechcem robiť. Dobre, viete čo, ideme školiť toto. To je veľmi dôležitá vec. To je úplne úžasné tieto všetko. Aj na dnes, ale trend je úplne na nič, tak asi ti nepomôžem s tým marketingom, aby som tam vydal hru. Dobre. Plnoty herního vývoje, zasa. Ja z tohto svojho chcem nechať neutrálneho, to práve dáme na design. Lebo ten má veľa dizajnu, tak to držím na dizajne, potom jeden tu bude technológia, ďalší tu bude technológia tiež, a tu bude tiež dizajn. Na sklad tak urobím. Prečo sú zvláštne kombinácie trendy, ne? Zvláštne kombinácie môže byť kokos, neviem, Pac-Man shooter, kokos, to bolo úplne na hra. Okej. Necháme to tak. Vlastne už nič vyskúmalo, som si to teraz zmenil, ne? Áno. Tak ideme čakať, môžeme kontrakt robiť, áno. Kapky v mori. Kapky v mori. Kvapky. Mori, dobre, to bolo rýchle. Ideme ešte robiť zákaz. Stále to neviem hovoriť. Zakázky. Dobre. A nech máme dostatok týchto. No, každopádne, dneska to už ukončím. A dúfam, že sa vám to video páčilo.
a pozrite si ďalšie. Majte sa.